po istom čase, keď sme dokončili animáciu, sme sa rozhodli, že to pár dôchodcom ukážeme. Takže sme sa znovu vybrali do domova dôchodcov. Dobre, tak. Môžete pani povedať prvá, že ako sa vám to páčilo, alebo čo si myslíte o tom? No, páčilo. Hej. A myslíte si, že by teda ste nemali do bytov púšťať takýchto ľudí, ktorí tvrdia, že ako tam bolo povedané, že sú plinári alebo dačo také? No, nemala by som spúšťať. Len to, čo viete, No, že... hej. Dobre. Pani Žiaková, Áno. no čiže sa vám to páčilo, hej? Páčilo, že nás upozornili na to, aby sme nepúšťali takých cudzích, No. lebo môžu byť takí podvodníci. Vy by ste tiež nepustila, hej? Nepustím. Dobre. Ja som už raz tak spravila. Takže ste sa poučili na tom, hej? No a pán Kubič, vy nám čo k tomu poviete? Keďže som doma, nepoznám a nebudem nič kupovať od takých ľudí, ktorých nepoznám, alebo krátka sa nedá s nimi do reči. No a páčil sa vám výtvor, ktorý sme urobili tuto, v tejto bedni? Ja som to celú veľmi, som to nesledoval, lebo som nevedel, na čo to je. No tak ale počuli ste, o čo sa Hej, tam jednalo, no tak to bolo to hlavné. Takže sa vám to teda páčilo, hej? Hej, tak. No dobre, tak ďakujeme. No. A to je všetko? Všetko.